20 minút pred zápasom bola na prázdnom štadióne aj táto hrstka fanúšikov hostí. Po stredajšej vysokej prehre na tehelnom poli ste povedali, že to bola dobrá škola pre vašich mladých futbalistov. Zostanú v školských laviciach aj teraz na pasienkoch? Ja si myslím, že moji chlapci sú učenliví, že zápas na Slovane, čo sme dohrali, sa nebude opakovať a že všetci budú sa snažiť podať veľmi zodpovedný výkon na hranici svojich možností a keď sa im to podarí, tak myslím, že môžeme odohrať dobrú partiu na Interi. Vymysleli ste niečo špeciálne? Tak, nebudeme brániť ani tu, pretože naši chlapci to nevedia, ani k tomu ich nejak neučím, aby skutočne len prišli pre 16 a odkopovali lopty. Preústime priestor na našej polke a budeme sa snažiť kombinačnou dobrohorou a rýchlymi protiútokmi znepríjemniť Interu život. Bude to ťažké, pretože Inter disponuje kvalitným kádrom, mal dvojtýždňovú prestávku a chlapci sa dali do poriadku, čiže budú aj dobre našavení. No ale fotbal je hra, môže prísť aj nejaké prekvapenie. V úvode však na pasienkoch prekvapil Inter. Priamy kop obšitníka možno vytlačil rodák na brvno, ale medveď hlavičkoval presne. 1-0. Obšitníkovú strelu tečoval Múr a od brvna sa lopta dostala k medveďovi, ktorý už v druhej minúte otvoril skóre. Táto akcia bola príznačná. Inter zahral rohový kop, ale technickejší futbalisti Lokomotívy, hrajúci na nepoznanie oproti nedávnemu súboju na tehelnom poli so Slovanom, často využívali rýchle brejky. Kysela, Jantek, Kiš nastrelil Hýla, opäť Kysela a Štefan Tóth o 9 minút vyrovnal. Niekoľko stovák skrehnutých divákov potom upútali gymnastickou vložkou Jantek, Obšitník a Medveď. V závere prvého polčasu po tejto akcii Prokop tesne minul rodákovú bránu. Ako ste spokojní s vývojom prvého polčasu? Ten gól vás nezaskočil v druhej minúte? Tak ja si myslím, že nie veľmi, pretože dostali sme gól zo štandardnej situácii. Taký je futbal, ale potom myslím, že 40 minút chlapci hrali veľmi kvalitne, dobre sa pohybovali, ale keď mužstvo chce byť vonku úspešné, takéto breakové situácie musí premeniť. Pretože ja si myslím, že 3 gólové situácie boli a to je málo dať jeden gól. Hráči trénera počúvli, pretože aj v druhom polčase lepšie kombinovali a po rýchlych priamočiarých kontrách často dezorientovali obranu Interu, tak ako v tomto prípade Kysela, ktorý presne uvoľnil Janteka. 1-2. Domáci hráčov gól nezlomil, snažili sa zo všetkých síl, veľa nabehal Obšitník, ale hre Interu chýbala myšlienka, vtip, moment prekvapenia. Citeľná bola absencia potrestaného Solára. Bojovnosti treba primiešať aj futbalový kumšt. Na konci tejto akcie domácich futbalistov opečiatkoval Obšitník Žrť. Ďalší z mnohých brejkov Lokomotívy mohol úspešne zakončiť Jantek, vari najlepší hráč hostí, lenže Dufek takto zázračne trafil najskôr loptu. Potom však Dufek neubránil Popovca, ktorý v zápätí vyskúšal Hýla. V 77. minúte sa na pasienkoch predstavil trojgólový strelec Lokomotívy Kysela, keď poľahky obišiel Tomka a hravo si poradil aj s Hýlom. 1-3. Zdalo sa, že Inter dostal KO. Ale žltočierni sa rýchlo spametali. V nasledujúcej minúte sa po rodákovej chybe dostal k lopte Rupec a pomedzi bordášové nohy znížil na 2-3. Z nasledujúceho priamého kopu Obšitníka nič nevyťažili Tomko ani Kytka. V tejto fáze stretnutia to bol bojovný Inter, ktorý nezložil zbranie. Hra sa mu príliš nedarila, ale v záverečnom tlaku akoby cítil vyrovnanie. Stalo sa. Minútu pred koncom po ďalšej hrúbke rodáka prihral nechtiac bordáš rovno na pravačku Obšitníka. 3-3. Inter v prehratom zápase už držal bod v ruke, ale tešil sa predčasne.
Zabudol na obranu a po útoku železničiarov v záverečných sekundách najmladší hráč na ihrisku, 18-ročný Anton Šoltýs, dosiahol víťazný gól hostí. Lokomotíva vyhrala zaslúženie 4-3 a radosť mala prenáramnú. Hosťom dnešného tanga je náš bývalý úspešný reprezentant, teraz tréner Lokomotívy Košice Ján Kozák. My sme v tej predchádzajúcej reportáži z tehelného pola tvrdili, že ste skameneli na lavičke. Ale vidím, že ste tu nás spokojní už po výsledku na Interi. Bol to zámer obetovať stretnutie na Slovane, aby ste tu čosi získali na pasienkoch? Tak zámer to určite nebol. Slovan hral skutočne výborne. Ja v kutíku duše tak som si myslel, že nás troška podcení, pretože pred 10 dňami u nás ľahko vyhral, ale chlapci Slovana hrali skutočne ako praví profesionáli. Počas celých 90 minút sa hecovali a dali nám 6. Hej, takže skutočne Slovan je Slovan, u nás najlepšie mužstvo, ale 6 gólov je veľa. Na Inter ste sa špeciálne pripravovali v Senci, pretože ste nešli domov do Košic. Vy ste v doterajšom priebehu ligy vlastne všetky stretnutia s bratislavskými mužstvami prehrali. Na Slovane dokonca 1-5 a na Inter 1-7. Neboli chlapci, nemali trochu obavy pred týmto stretnutím? Čo sa týka bratislavských mužstiev, ja už som pred súťažou povedal, že na Slovan a Inter nemáme výkonnostne ešte. My nie sme kolektív, ktorý dokáže hrať agresívne, zákerne, tvrdo, ani v domácom prostredí. Chcem hrať futbal. A keď je raz niekto kvalitnejší, takže tam nie je pomoci. A skutočne, až v dnešnom zápase, dobre, že sme ostali v Senci, že sme boli po kope, a bolo potrebné chlapcov dať nejak do poriadku po zápase na Slovane a vysvetliť im, že skutočne nemajú čo stratiť, len získať. Inter predsa nemá takú, nedosahuje kvalitu Slovana a v dnešnom zápase na Interi sme riskovali opäť, neprišli sme brániť, nastúpili sme iba s troma obrancami s tým, že Borda šal osobne na Medveďa a Kunzo na Dvírníka, vykryli sme stred pola a odtiaľ sme sa snažili do rýchlych protiútokov. Chlapci skutočne mali veľmi dobrý pohyb, pohybovali sa dobre, už v prvom polčase mohli rozhodnúť o výsledku, hej, mali kontry skutočne golové, nedali. Nakoniec v druhom polčase sme dali na 3-1, ale vidíte, že ten náš kolektív ešte nie je skúsený, nakoľko vyhrávať 3-1, mať supera chyteného, jak sa hovorí. A nakoniec dať si 2 góly po hrubých chybách brankára, hej. Nakoniec som sa bál ešte o to, aby sme neprehrali, pretože už dostať za vere 2 góly po sebe, to je nepríjemné. No ale nakoniec sme dali šťastný 4. gól po dobrom sole Šoltýsa a myslím, že ten výsledok je spravodlivý. No takže odchádzate domov veselý, 3 body z 2 bratislavských zápasov. Je to nadplán, alebo ste ho len splnili? Tak 3 body získať na Interi, to je skutočne dobrá vec. Máme ešte jeden zápas. Už plán, by som povedal, je splnený, pretože získať 22 bodov s týmto mužstvom, pretože nebolo nejak posilnené v lete, je dosť. A keby sme ešte porazili Banskú Bystricu, skutočne tento rok bol pre týchto chlapcov veľmi úspešný. Máte predsa len trochu úzky káder. Budete pracovať v zime na jeho rozšírení? Ani by som tak nepovedal, že budeme pracovať, nakoľko hotoví hráči stoja veľa peňaz, my na to nemáme, no ale dostávajú šancu dorastenci naši a pokúsime sa získať z blízkeho okolia hráčov, povedzme z tretej ligy a ja tomu kolektívu verím, dosiahol pekné výsledky v jarnej časti, hral poctivo aj v jesenej, čiže iba tak oživiť troška krv. Máte v mužstve jedného reprezentanta Ondríka, je v reprezentačnom výbere do 21 rokov, ale predsa len kedy v Lokomotíve opäť vychovajú takých reprezentantov, ako ste boli vy, Móder a ďalší skvelí hráči, Joža, Seman a proste celá plejada, celá tá vaša generácia. Podarí sa to ešte niekedy? Ja si myslím, že keď mužstvo ostane po kope, že je predpoklad, že sa nejakí hráči vychovajú, pretože v 18 rokoch hrajú dvaja ligu. V žiadnom inom ligovom ústve nie. A ďalší hráči 6-7 sú pod 22 rokov. Čiže skutočne majú ešte futbalový život pred sebou. Záleží od nich, ako budú pristupovať k futbalu. A nič nestojí v ceste, aby vyrástli aj reprezentanti.
Že v tej vašej náročnej práci ste vlastne ešte len na začiatku v Lokomotíve, ale už presiakli správy a vlastne je to verejným tajomstvom. Sám ste už o tom hovorili pre noviny, že by ste mali odísť ku konkurencii do FC Košice. Je to na spadnutie, alebo v akom štádiu to je momentálne? Tak, to bolo zo strany novinárov dosť nešťastné. Je pravda, že záujem pana Rezeša o moje služby v prvom mesce Košice je, ale ja som sa vrátil do zahraničia, do Lokomotívy, keď Lokomotíva hrala v druhej slovenskej národnej lige. Urobili sme kus poctivej roboty s pánom docentom Belanským. Dostali sme mužstvo do prvej ligy. Ten káder, tí chlapci, to všetko som si vybral, sme si spoločne vybrali. A tak veľmi ťažko sa mi odchádza a v najbližšom období ani neodídem. Takže to znamená celú zimu a potom ešte jarnú časť zostávate v Lokomotíve Košice? Určite. Či už na poste trenéra, alebo funkcionára, ale v Lokomotíve určite. Nech sa vám teda darí aj na jar, pri najmenšom tak ako v dnešnom stretnutí na Interi. Ďakujem pekne.